Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Dnešné video nebude veľmi vizuálne a práve preto, lebo ešte nebolo toľko šťastie kúpiť všetky sety, ktoré si budeme prechádzať. Ono každopádne treba si prejsť minulý rok, čiže rok 2023 z pohľadu toho najlepšieho, čo za minulý rok vyšlo. Tá nádielka tých setov bola naozaj veľká, aj keď v porovnaní s 2022 vyšlo 115 setov menej. Nie je to však minusom, nakoľko tie sety, ktoré vyšli, stali naozaj za to. A urobiť ten rebríček top 10 najlepších setov sa mi neúplne podarilo. No a to práve z toho dôvodu, že tých setov, ktoré vyšli a stoja za zmienku, vyšlo naozaj veľa. Práve preto si za minulým rokom urobíme výber toho najlepšieho, čo by nemalo uniknúť vašej pozornosti a naozaj stálo za to. Dajte nám vedieť v komentároch, či s tým výberom súhlasíte, či vám tam naopak niečo chýba a prípadne aké z tých setov práve vlastníte vy. Takže poďme na to. Tak začneme prvým, čiže tým, na čo čakalo určite veľa zberateľov, hlavne tí, ktorí sa venujú modulárnym budovám a stavajú mestá, a je to práve budova Jazz klubu, na ktorú keď sa pozriete na prvý pohľad vyzerá úplne super. Čo je super je to, že pozostáva nielen zo samotného Jazz klubu, ale zároveň je k tomu aj tá talianska pizzeria s krásnymi detailami, čiže vonku je pekne stôl, kde sa môžu figurky najesť, vnútri je pec na pizzu, sú k tomu skvelé minifigy, či už je to kuchár alebo práve tento rozvozca pice s tou perfektnou vespou. No a aj samotná budova Jazz klubu ako taká, tak vnútri toho nájdete skutočne veľa. Sú tam super minifigy, rôzne doplnky v podobe napríklad hudobných nástrojov, viete tam nájsť kanceláriu, viete tam nájsť krajčírstvo a čo by som ešte vyzdvihol je práve tento skleník hore na tej pizzerii, pretože tam sa nachádza čerstvá zelenina, takže má to aj taký super príbeh, že vždy máte na tom stole čerstvú pizzu. S čím vyzerá ten set ešte lepšie je práve lighttailingový kit, kde vynikne práve tento nápis toho Jazz klubu, čiže dominanta celého setu. Čiže v meste, keď sa zhasne a budú svietiť len tieto svetielka, to perfektne vynikne. Aj tento entrance, keď je vysvietený, vyzerá to bombovo. Minulý rok bol výnimočný hlavne tým, že mali sme 100 výročie Disneyho a pri tej príležitosti vzniklo strašne veľa setov. Veľa z nich si práve nájdeme dneska v tomto zozname, ktorý si budeme prechádzať, avšak čo by som uviedol ako úplne prvé spomedzi tých setov je práve táto kamera. Je už sama o sebe vizuálne veľmi pekná. Nájdeme tu napríklad figurky ako je Walt Disney, Mickey, Minnie, Bambi, Dumbo. Čím je ale ten set ešte o mnoho zaujímavejší, sú práve tie detaily, na ktoré sa tu kladol obrovský dôraz, čo si práve teraz ukážeme. Čiže pri bližšom pohľade na tento filmový pás si môžete všimnúť všetky tie ikonické rozprávky, ktoré Disney vytvorilo. Čiže či tu nájdeme Levieho kráľa, Snehulienku, Malú morskú vilu a tak ďalej, všetky sa nachádzajú v tomto, takže na tom detaile si dali skutočne záležať a vyzerá to bombovo. Sama kamera je otveracia, dobre, ale minimálne kvôli týmto detailom ten set sa rozhodne oplatí mať. Ďalším zo setov, ktorý si predstavíme, je určite pevnosť Eldorado. Lego recykluje svoje zlaté časy a ja si myslím, že robí naozaj veľmi dobre. Keď sa pozrieme na samotný set, vyzerá super, celé retro. Samozrejme tematika piráti, čo tu už dlho nebolo, takže myslím si, že každý zberateľ, ten, ktorý začínal povedzme v 90-kách a vyrastal práve na takýchto setoch, tak musí byť naozaj veľmi rád. Z tých vecí, ktoré by som vyzdvihol, je samozrejme loď, piráti, ten žeriav, dielo, čiže má to plno tých prvkov a čo je dôležité, čo možno nie úplne každý vie, tak je to, že jedná sa o rekonštrukciu starého setu, ktorý bol myslím, že z 88. 9. také niečo. Čo sa mne však úplne nepáči je v prípade pirátov nahradenie tohoto ikonického pirátskeho kapitána a ukážem vám čím. Tieto. Nehovorím, že to je vyslovene zlé, ale pozrite sa na ňo. Je niečo ikonickejšie ako tento pirátsky kapitán, čiže keby túto figurku zachovali, ja by som si to hneď kúpil a chcel ho mať len kvôli tej figurke. A inak ako ten set ako taký dostal podľa mňa super moderný dizajn, čiže aj ten žeriav je určite urobený výrazne lepšie, čiže aj vizuálne je to atraktívnejšie samozrejme a bonusom je určite táto pirátska loď. Ďalším zo setov, ktorý určite stojí za zmienku, je Concorde. A v princípe kto by nepočul o najrýchlejšom nadzvukovom dopravnom lietadle všetkých čias. Čiže je to ikona cestovania. A taká zaujímavosť je, že vedie letieť rýchlosťou až 2170 km za hodinu. Bol skutočne výnimočný a ikonický a to je si myslím aj dôvod, prečo vznikol ako Lego set. Odporúčam pozrieť si na Lego stránke rozhovor s dizajnerom tohto setu, kde rozbral do hĺbky, ako práve vznikali, aké metódy používali pri stavaní tohto konkrétneho modelu. Čo je úplne super v prípade tých detailov, ktoré sú na tom sete, tak či už sú to sedadlá a záchod v tej kabíne, ale čím bol možno aj ikonický samotný Concorde a čo je super zachované je práve ten sklapateľný predný nos. Takže také malinké detaily, ktoré sa mi veľmi pekne páčia. Čo je dobré je táto plaketka, ktorá, keď sa pozriete bližšie, tak ona vyzerá ako z také nejakej leptanej mosadze alebo niečo, vyzerá to úplne super. Výhodou je to, že ten podvozok je sklápateľný, čo je veľmi super detail a tým pádom v prípade toho, keď to máte vystavené, vyzerá to krásne. Ten vrchný tiling je hladký, takže veľmi čisté línie, krásny set.
teraz to máme perfektný kúsok z LEGO Ideas a to je Ačková chata. Je to doslova až taká zenová stavba. Keď sa pozriete aj na tie detaily, ktoré tam sú, krásne stromy, ktoré hrajú farbami, kanojka, veľa voľnočasových aktivít. Ono aj samotná chata je otvárateľná, to znamená toto Ačko sa dá vyklopiť a vnútri je kopec detailov, ktoré tam viete nájsť. Pôsobí to naozaj ako celok perfektne. A ako som vravel, pôsobí až tak zenovo. Takže určite jedna z ostavieb, ktoré sa hodia do akéhokoľvek buildu mesta, keď riešite nejaký vidiek alebo nejaké lesné prostredie, tak toto je rozhodne stavba, ktorú by ste tam mali mať. Ďalší z perfektných setov, ktoré vyšli minulý rok, je určite Disney Hocus Pocus, čo neodmysliteľne patrí k Halloweenu a jedná sa o build ikonického domu Sandersonových sestier. Je tam plno detailov, čiže vrátane figuriek, ktoré sú úplne perfektné, čiže všetky tri sestry, ale samotný cintorín, ktorý je k tomu. Celý ten dom je otvárateľný. Toto je jeden zo setov, ktorý sa nám možno podarí dostať a budeme si ho môcť postaviť, takže držme palce, aby sa nám to podarilo získať, lebo určite ten set stojí za to. Je tam fakt plno doplnkov ohľadom kotlíka, pri tých detailoch, keď sme tak napríklad ten rúžový dym, ktorý vychádza z komína a tak ďalej. Takže je tam toho určite veľa, s čím sa dá zabaviť a pripomenám všetky tie ikonické momenty z toho filmu. Opäť sa nám sem dostal Ideas a Vikingská dedina, ktorá je úplne perfektná. A toto je jeden zo setov, ktoré som si dokonca aj kúpil, takže určite nás postupom času bude čakať jeho stavanie. Zatiaľ je staré ukrytý v krabici a už sa neviem dočkať, kedy ho rozbalím. Čím je ten set úplne perfektný, je to, že sa skladá ako keby z troch častí. Tá prvá časť je kovačská dielňa, potom je tu dom náčelníka a potom strážna väža. Celé to vyzerá úplne perfektne. Skvele to vie doplniť ešte build vikingskej lode, ktorá sa k tomu dá celá pristavať. A takou víziou je postaviť si celú vikingskú dedinu. Toto vie byť veľmi pekný základ, takže určite do budúcna vznikne nejaké také dielo a toto bude jeho súčasťou. Čiže okrem toho je to kopec skvelých detailov, či už je to tento ohník v tej výhni a skvelé figurky tých vikingov, takže je to perfektný set, na ktorého stavanie sa neskutočne teším. Aj keď nie som úplný fanúšik techniku, napriek tomu som obrovský fanúšik vesmíru a myslím si, že tento rover, ktorý vyšiel minulý rok, je perfektný. Jednak je to tým, že to je technik stavba veľmi intuitívna stavba, zároveň teda je to ikonické Mars vozítko a v rámci toho AR Experience, alebo čo to je zač, je to každopádne taká apka, ktorá je interaktívna, je to skôr možno hra pre deti, ale v rámci tej zábavy a hry s tým setom je to opäť nejaké oživenie. Ja som to nikdy v živote neskúšal, priznám sa, ale videl som s tým videjka. Vie to zabaviť. Ale určite to skvelý doplnok v prípade akéhokoľvek vesmírneho buildu a myslím, že tento set stojí za tú zmienku. Ako som hovoril už pri kamere, tak tým, že bolo 100. výročie Disney, vznikol aj tento ikonický hrad. Je to krásny set a tak ako je krásny a veľký, tak tá krásna a veľká je tá cenovka, ktorá k nemu prísluší, takže je to jeden z tých drahých setov, ale rozhodne stojí za to. Je tu plno detailov, čiže opäť, ak ste vyrastali z Disney, nájdete tu tie ikonické rozprávky, momenty, ktoré v nich boli, takže je to plné detailov a určite ten set. Hlavne ten set má na výšku 80 cm, to znamená, že ak ho niekde budete mať vystavený, tak máte zaručené, že bude pútať pozornosť. Rozhodne stavba, ktorá stojí za zmienku a tiež by som ju chcel mať v rámci zbierky. Samozrejme, treba si asi pripraviť peňaženku. Jeden z najkrajších setov minulého roka, ktorý rozhodne vyšiel, je Batmanova jaskyňa. Jedná sa o rekonštrukciu jaskyne filmov z 92., ak sa nemýlim, a je unikátna hlavne tým, že sa jedná o zberateľský box, čiže malo by to byť niečo prvé svojho druhu. Tie detaily, ktoré sa tam nachádzajú, sú naozaj krásne, čiže v rámci vystavenia, keď ju máte takto v tom uzavretom stave, púta na prvý pohľad to obrovské logo Batmana. No a keď ju otvoríte, sú tu všetky ikonické momenty, vozidla, výbava, ktoré v tej jaskyne Batmana rozhodne musia byť. Čiže opäť replika Batmanovho vozidla. Tuto táto stena sa otvára, kde sú Batmanové zbrane, Battle Black, no je to perfektné. Sú k tomu super figurky a aj napriek tej cenovke, ktorá je naozaj vysoká, si myslím, že by som ho mal do budúcna zaobstarať, pretože ten model tohoto Batmobilu z 89. mám v tej plnej veľkosti v exkluzívke sete a určite si ho takisto postavíme na video. Takže za mňa perfektný set a čo by som vyzdvihol najviac, sa mi páči asi build toho pingvína, ktorý je unikát. A mimochodom aj tá cena, za ktorú sa predáva táto figurka na Bricklinku, atakuje niekde okolo 50 €, takže určite aj set ako zberateľský je veľmi zaujímavý. Každý fanúšik Star Wars sa myslím tešil na tento set. Táto loď je rozmermi síce menšia, ale určite je, myslím si, že o mnoho dostupnejšia ako jej starší brat z UCS-ky, ktorý vyšiel myslím 2011, lebo tá cenovka je už okolo 1000 € a kúpiť takýto set už naozaj vyžaduje asi veľa šetrenia, takže je to určite skvelý pomer cena výkon. Set ako taký samozrejme nie až tak úplne precízny ako ten UCS-kový, nič to ale neberie na tom, že ten set je naozaj krásny a vznikol práve pri 40. výročí filmov, takže určite ten zo setov, ktoré stoja za to. Nie je ani cenovo tak drahý, myslím si, že jeden z najlacnejších setov, ktoré sú v tomto top výbere a určite každý fanúšik Star Warsu by tento set mal mať v zbierke. Ako jedného z najväčších fanúšikov Harryho Pottera
keď sa oznámil tento set, no ja som sa tak tešil, samozrejme ten set ešte nemám, ale to sa určite raz zmení. Tento build tej banky skvel doplňa šikmú uličku. Čo je perfektné na tom sete je to, že je tam jeden z najikonickejších momentov celých filmov a to je práve ten útek z tej banky, takže nájdeme tu toho draka, sú tam skvelé figurky, je tam podzemie, celý build je rozložiteľný v podstate na dve časti, takže vy viete mať zvlášť to podzemie, zvlášť Gringotts banku, no je to brutálne. Čo je výhodou je to, že ten set, no výhodou ako výhodou, v rámci promosetov bol k dispozícii set malého trezoru, ktorý bol ako darček nákupu, ak sa nemýlim, no a jeho cena už teraz je okolo 50 €, ale skvelé sa doplní napríklad do toho, že viete rozšíriť to podzemie. Čiže opäť jedna z ikonických stavieb, ktoré by mal mať každý zberateľ Harryho Pottera. Žiaľ Bohu, asi bude treba predať ladvinu, pretože tie sety, ktoré sme si ukazovali, sú veľmi drahé, čakajú na ešte nejaké, ktoré sú cenou veľmi podobne tomuto. Ak by ich človek naozaj veľmi chcel mať, no tak sa musí pripraviť na poriadne pálky. Minulý rok stojí za zmienku určite Avengers Tower, ktorá je obrovská stavba. Myslím si, že meria to niekde okolo 90 cm a je naozaj krásna. Myslím, že sa jedná už o nejakú tretiu alebo štvrtú verziu tejto stavby, ale konečne dostala také prevedenie, aké si naozaj zaslúži. A nájdeme tu plno skvelých figúrok a ikonických scén práve z filmov. Celá väža sa dá krásne doplniť do akéhokoľvek mesta, takže v rámci buildov je perfektná. Jediné, čo je teda najväčšou nevýhodou, je samozrejme cenovka, ale inak tá väža vyzerá úplne úžasne. A tiež by som ju chcel do zbierky, no na konci si dáme také zaujímavé zhrnutie toho, koľko by tie sety, ktoré sme si teraz ukázali, ak by ste ich všetky chceli kúpiť, koľko peňazí by ste si museli pripraviť. Jedným z posledných setov, ktoré si prejdeme, je, myslím, že netreba predstavovať, útočný krížnik Venator. Krásny a opäť obrovský set, ktorý vyšiel z témy Star Wars a ten set je nádherný a hlavne tá veľkosť. Je krásny, do detailu spracovaný. Tie figurky, ktoré sú pri ňom, inak taká maličká zaujímavosť, figurka práve kapitána Rexa, to je taký menší detail, tak sa hýbe na Briglingu niekde okolo 100-150 € priemer, takže čo sa týka možno aj nejakej zberateľskej hodnoty, je to set, ktorý sa možno oplatí uložiť asi ako všetky tie UCS zo Star Wars, ktoré naberajú časom na hodnote. A mimo toho, keď sa pýtate možno kde to kúpiť, tak dám taký maličký tip, pretože na českej Alze je tento krížnik vypredaný, alebo respektíve len sa očakáva to, že príde. Na slovenskej Alze je, ale tá cena je relatívne vysoká, to znamená na prepočet v prípade českej Alzy je výrazne lacnejší, čiže ušetriť nejakých 50 €, ale ešte taký malý lifehack na Lego stránke je o mnoho lacnejší, takže oplatí sa obrieť priamo z Lega. Blížime sa k záveru a svoje miesto tu má určite aj set Orient Expressu. Symbol luxusu, cestovania železničnou dopravou, dostal svoj Lego set. Aj keď to možno úplne nechápem, lebo nie som až taký vláčikár, tak rozdielil ako keby Lego zberateľov na dva tábory. To je tí, ktorým sa ten set neskutočne páči a tí, ktorí sú nasratí. Prečo sú nasratí, je kvalita a detail spracovania toho vlaku. Je to možno porovnáme s UCS-kom z Harry Pottera. Rockfordský Express, ten dostal o mnoho krajšie prevedenie, čo je naozaj pravda, že vyzerá o mnoho majestátnejšie ako práve Orient Express. Napriek tomu si myslím, že ten set je naozaj krásny. Porúčam, pozrel som teraz Hercula Poirot a toho nového Vražda v Orient Expresse. Keď si pozriete ten film a uvidíte ten set, tak ho budete chcieť mať. Takže určite je to jeden z setov, ktoré sú naozaj krásne, či už vizuálne, či už tým spracovaním, alebo tou históriou a stojí za to. No a za mňa platí to najlepšie nakoniec a to je Lego Rocklinka. To má rád Pána prsteňov, tento set je plne stelesnením všetkých detských radostí, ktoré sme mali. Celý build je nádherný, sú tam použité rôzne techniky stavania, detailné. No, je to krásne, strašne veľa minifiguriek, ktoré sú v tom balení. Ikonické stavby, ikonické momenty. Tento altánok vyzerá neskutočne krásne. Sú tam úlomky meča. Sú tu sochy elfov, celý set je krásny a určite ho budeme kupovať a tým pádom si ho tu aj postavíme. Ešte mi to ale musí dovoliť moja pani, ale ten set, no ja neviem, potrebuje to komentár. Je krásny, je veľký, všetky ikonické scény, momenty, pozrite to sedenie, no mám chuť pozrieť si trilógiu Pána prstňov. By the way, pridali ju na HBO Max, takže dá sa tam pozrieť a tým pádom si opäť pripomeňte, prečo je ten set tak výnimočný a prečo ho chcete mať vo svojej zbierke aj vy. Tak, dostali sme sa na záver videa, no ako som sľúbil, tak celý ten sumár tých setov, ak by ste ich všetky chceli kúpiť za ten minulý rok, tak je orientačne na úrovni 4600 €. Na české koruny je to niekde okolo 113 000, takže naozaj slušná porcia peňazí, treba začať šetriť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, kliknúť na odber, aby ste nám pomohli rásť, no a samozrejme vidíme sa na budúce. Určite sa v komentároch podielte o to, aké sety sa vám práve z týchto, ktoré sme vybrali, páčili, ktoré z nich možno máte, no a hlavne na ktoré sme možno zabudli. Lego zdar!